Vážení priatelia, nie náhodne tu dnes stojím so štátnym znakom bývalej Československej republiky a s dvoma štátnymi vlajkami nezávislej Slovenskej republiky a nezávislej Českej republiky. Bolo by veľmi zlé, keby sme pod vplyvom pandémie zabúdali na významné historické udalosti. 29. septembra 1938 začala historicky jedna z najvýznamnejších medzinárodných konferencií v Mníchove, Mníchovská konferencia, na ktorej sa stretli Veľká Británia, Francúzsko, Nemecko a Taliansko. A v nočných hodinách z 29. septembra na 30. rozhodli bez prítomného Československa o Československu. Vzali mu kus územia a v podstate dali celé Československo do rúk Hitlerovi, ktorý ho krátko na to totálne rozbil a rozdelil. Nezabúdajme, že Československo v roku 1938 bolo demokratickou krajinou. Prakticky to bola jediná demokracia v strednej a východnej Európe. A bola to hospodársky veľmi silná krajina. Ak si pamätám na niektoré štatistiky, ktoré som nedávno čítal, bola to pravdepodobne 10. najvyspelejšia krajina na svete. Hitler zadarmo dostal nielen územia, ktoré patrili Československu, ale získal obrovské zbrojovky, získal arzenál Československej armády, ale získal aj vojenské opevnenia, ktoré by Československo v prípade ozbrojeného konfliktu významne bránili. Vážení priatelia, ja teraz nechcem hodnotiť postoj českých a slovenských politikov v danom období. Nemali príliš na výber. Buď mohli ísť, pretože nás všetci zradili, do otvoreného súboja s Hitlerom, bol by to nerovný vojenský súboj, alebo dali prednosť, ako to nakoniec aj tak dopadlo, akémusi mieru, ktorý samozrejme mierom nebol, pretože Československo zaniklo a potom samotný priebeh druhej svetovej vojny priniesol obrovské množstvo obetí tak v Českej republike, ako aj na Slovensku. 29. 30. september si musíme pripomínať ako veľké ponaučenie. Ponaučenie, že veľké krajiny, a to je jedno, či sú to dnes vyspelé demokracie, ako je napríklad Veľká Británia, Francúzsko, Taliansko alebo Nemecko, nebudú nikdy hľadieť na záujmy malých krajín, ak pôjde o záujmy ich krajín. Mníchovská zrada bola jednoducho najväčšou zradou, aká sa kedy stala na obyvateľoch Československa. Máme z toho ponaučenie do budúcnosti, že ak sa niekedy vyskytne nejaká krízová situácia, musíme veľmi rozumne rozmýšľať, čo urobíme, ako sa budeme správať, pretože nemôžeme sa na nikoho spoľahnúť, toto nám už história veľakrát ukázala. Naďalej musí platiť, keďže nemáme ani veľkú armádu, nemáme ani žiadnu armádu stíhačiek alebo významné vojsko, že pre nás je najsilnejší nástroj dôsledné dodržiavanie pravidiel medzinárodného práva. Mníchovskú dohodu, ktorá bola, ako som uviedol, uzatvorená bez nás 29. 30. septembra, si treba pripomínať možno aj z pohľadu vstupu vojsk Varšavskej zmluvy v roku 1968 do Československa. To boli veľmi podobné udalosti. V roku 1938 rozbitie Československa, obetovanie Československa v záujme veľkých krajín. Rok 1968, zastavenie demokratického procesu v Československu tým, že sem prišli vojska Varšavskej zmluvy a celý svet sa na to pozeral. Ak teda máme ambíciu v Národnej rade Slovenskej republiky hovoriť o prijatí pamätného dňa, pokiaľ ide o vstup vojsk Varšavskej zmluvy v auguste 1968 na územie Československa, ja si myslím, že je na mieste, aby poslanci strany Smer sociálna demokracia uvažovali aj o tom, že by sme zakotvili do právneho poriadku pamätný deň, nie žiadny štátny sviatok, pamätný deň, nie obetí, ale obete mníchovskej zrady, pretože jedinou obeťou mníchovskej zrady bolo Československo a na toto nezabúdajme.